začína sa Šlabikár šťastia s Pavlom Hiraxom Baričákom. Príjemný čas Rádia Rebeka vám želá Pavel Hirax Baričák. Dneska to bude zase taká komplexná téma. Budem sa zaoberať celú hodinku, ako pracovať s myšlienkami. To znamená, aby sme vedome si vedeli uvedomiť, že táto myšlienka mi nerobí dobre, že si to človek vlastne uvedomí a keď si to uvedomí, tak sa aj rozhodne, či v ňom zostane, alebo či ju vyprevadí, pretože potom sa ľudia stávajú obeťami vlastného premýšľania, vlastného pnutia a potom im je nepríjemne a vlastne si tým aj vytvárajú budúcnosť a nevidia z toho kola von. Takže určite budú padať pojmy ako uštekaná mysel, hej, prerozmýšlený rozum, človek, ktorý žije v chaose a strese a vlastne podobá sa na nejaké 5-ročné dieťa, ktoré pojaše nebe a hore dole ulicami mesta a podobne to sa deje aj v človeku, ktorý to, tú mysel vlastne nepozoruje a nedáva jej nejaké také zarážky, že stačilo. Teraz to už preháňaš. Takže toto bude celá hodinka, budem sa psám sebe navzájom sa podporovať otázkami, ktoré ste mi posielali. Takže prejem vám príjemné počúvanie. Práca na myšlienkovej úrovni. Veľa ľudí žije, prebiehajú myšlienky, prichádzajú im v nemi situácie, z toho vznikajú emócie a z toho vznikajú ďalšie ich myšlienky a oni si vôbec neuvedomujú, že môžu do tohto procesu vstúpiť a keď im niečo robí zlé, že im je niečo nepríjemné, tak to môžu zastaviť. Takže napríklad príklad je, že rozídeme sa s priateľom, aj priateľ vám akože nie povie, že je koniec, vy stále na to myslíte a tá myšlienka sa vracia. Alebo vám sused na opekačke povie niečo nepekné na vaše dieťa a vás to raní. A vy sa na druhý deň zobudíte a vy stále na to myslíte. A sa vám to vracia. A keď nad tým začnete rozmýšľať, že sa z toho stane taká kotva, tak to prehlbujete. Tak sa tam otvorí ten energetický kanál a vy vlastne tomu, ak nad tým rozmýšľate negatívne, ak ho viníte, alebo seba viníte, alebo priznávate svoju prehru a je tam tá negatívna emócia, tak to ešte viacej vlastne násobíte. A tak vzniká z toho taký oblak, ktorý si nesiete v sebe. A tak môžete mať pokazený 1-2 dní, pretože sa vám to stále bude vracať. Otvorili ste nejakú starú jazvu a vy namiesto toho, aby ste to začali liečiť, tak vy tým, že ste to neliečili, tak ste to vlastne ešte znásobili. Ako pracovať vlastne napríklad tak, keď nám povie niekto niečo nepríjemné. Veľmi dobre je udržať taký ten odstup od toho. Čím vyššie človek sa pozerá na tú vec a čím viac sa na to pozrie tým sedliackým rozumom, tým viac si vie spraviť od toho taký nadľad. Včera som pozeral tretí diel Krstného otca, Good Father, a tam bola krásna tá myšlienka, že zbav sa nenávisti voči svojim nepriateľom, pretože keď je v tebe nenávisť, tak to ovplyvňuje tvoj úsudok. A je to presne tak, ako náhle voči niečomu máte nejakú zášť, tak nebudete tú situáciu vidieť triezvo. Takže ak chcete tú vec zvládať sám so sebou, tak sa musíte snažiť o čo najneutrálnejší pohľad na tú situáciu. To znamená, keď vám povie, že váš syn často klame, alebo je škriepný a háže sa o zem a je hlučný, tak vy to musíte zhodnotiť v hlave. A povedať, má pravdu, áno, na 30% má pravdu. Občas zaklame. Zaklame tak, ako klamu iní jeho spolužiaci v škôlke, pretože deti nerobia nič inšie ako to, čo vidia od dospelých. Takže môže byť 7 rodín, kde budú zavádzať, klamať a tie deti sa to naučia a 3 deti z tých 10 v škôlke, ktoré tu doma nepoznajú, tak sa to tiež naučia. A donesú to domov a začnú tak manipulovať. A napriek tomu, že tí rodičia doma klamať nebudú a budú si hovoriť pravdu, tak to dieťa ich bude skúšať zaklamať alebo skúsiť nejakú fintu, ktorá sa naučila od spolužiaka. A tam potom víťazí tá čistá etika, tá morálka tej rodinej bunky, že ak je čistá, tak tieto chybné mechanizmy sa začnú zase očisťovať. A to už závisí od toho, že či tam má väčší vplyv tá mama, otec a tá rodina, alebo tá škôlka. To znamená, koľko toho času venuje ten rodič tomu dieťaťu a dokáže korigovať tie zlé veci, čo domov donesie. Ale odbočil som, čo mi je zvykom. Takže
ten, tá žena, tá matka, ktorá môže byť sklamaná, že jej suseda, ktorá je možno taká uštipačná a tak tú vec nafúkla a tak jej toto povedala. A ona sa ráno zobudí a je to tam nepríjemný pocit. Je tam ten, tá pamäťová stopa. A ona môže presne povedať, tak dobre, idem to najprv v prvom rade vyriešiť. Takže, môj syn síce občas zaklame, môj syn občas síce zakričí, ale není to zase na to, aby som hľadala psychologa, a není to na to, aby som sa ja kvôli tomu trápila, a není to na to, ako to ona povedala. Takže, akceptuje, prijímam, tak toto nejak je, a týmto pádom túto myšlienku liečím. Hej? Chytím ju, hodím na ňu deku, v predstave zaťažím tú deku štyrmi nejakými ťažkými vecami a pošlem ho preč, niekde do vesmíru. Alebo si ju predstavím, ako ustupuje do pozadia, mení sa na malú poštovú známku a mizne. Ale učíte sa s tou myšlienkou, hovoríte tej myšlienke na vedomej úrovni, už som ťa vyriešila, už sa nevracaj. A pošlete ju preč. Samozrejme, už tam tá stopa bola a keď máte tú myseľ zvyknutú na rozmýšľanie, tak ona sa vracať bude. Keďže sa vracať bude, tak môžete povedať, už som to ťa vyriešila, prečo si zase tu, hej, až to bude ubúdať, ale niekedy je to tak silné, že nebude toto pôsobiť. Potom existuje taká druhá technika, a tu hovorím takú to premazávanie tým niečím pozitívnym, že si v ten deň vyberem niečo, čo som spravil dobre a budem si to opakovať. To znamená, poviem vám príklad. Písal som článok na Facebook, status, a napísal som tam, že deti si zvyknú v škôlke, aspoň tam, kde chodia naše deti, prijať dieťatku, že aby si počúvalo rodičov. A toto si tie deti želajú k narodeninám. Hej? A mne to prípada také, ako by bolo také naučené, že už to jedno vymyslí a potom to 7 detí ide v rade a hovorí, a tak aby si počúvalo rodičov, aby si mal pekné hračky, aby si sa bol zdravý a aby si počúvalo rodičov. Toto si želajú. No tak som napísal status, že nech tie detičky počúvajú v prvom rade svoje vlastné srdiečko. A jedna čitateľka mi tam napísala taký negatívny odkaz, že už som, pán Bariček, ste už asi zahľadený sám do seba dosť veľa, pretože predsa v tom počúvaní rodičov je aj úcta, je tam aj rešpekt. A keby ma tá čitateľka čítala a počúvala, tak veľmi dobre vie, že ja kladiem veľký dôraz na to, že aby tí rodičia viedli tie deti k tomu, k tej úcte a k tomu rešpektu. To znamená, som aj za tú bezpodmienečnú lásku, ale som presne aj za to určovanie hraníc. Pretože ja to tu často hovorím, že tie deti sa mi zdajú, že nemajú ten ťah na bránu, hej, že nevedia zabojovať, není v nich tá sebadisciplína, že stratili motiváciu, že niečo sa naučia a potom to už nechcú opakovať, nechcú sa zlepšovať, trénovať a drillovať, pretože hovoria prečo, na čo. Hej, ten svet ich je povrchný, chcú dosiahnuť bohatstvo veľmi rýchlo, chcú vyhrať nejakým zázrakom, nejakou súťažou, nájsť nejakú fintu, ako rýchlo zbohatnúť, chcú všetko rýchlo, hej, a bezbolestne. A tak tým pádom nemajú ťah na tú bránu. A potom vzniká aj to, že je to aj tým, že tí rodičia im to všetko dávajú kvázi veľmi poľahky. Hej, žijeme v tom konzume a v tom blahobite a to je taká naša vidina, že takto, aby sa nám dobre žilo, ale ak ste čítali ten článok o tých myšiach, že vlastne všetko im zabezpečili, dali im tam jedlo, aj vodu, aj teplo a mali aj miesto. A tie myši, mám dojem, že jednu, dve generácie porodili svojich potomkov, ale už pri tej tretej generácii mali menej, pri tej štvrtej už nemali žiadne a potom už len dožívali. A oni potom zanikli, vymrli tie myši. A tak to potom zopakovali celý ten experiment a spravili to, že dali im ešte väčší priestor a boli na sebe závislé, takže ak sa chcela jedna myš napríklad napiť, tak tá druhá musela niečo zatlačiť, ale musela sa niekde postaviť. Takže na to, aby jedla alebo pila, musela spolupracovať s nejakou ďalšou. Ale napriek tomu tie myši ako umreli. A to je presne niečo podobné, čo sa deje v tom ľudskom svete, že keď ten národ dosiahne ten svoj vrchol, ten kultúrny, hospodársky, aj ten odkaz zanechá ľudstvu, tak ako bol napríklad Egypt alebo Grécko alebo Rímska ríša, tak on začne vymierať. On ako keby odovzdá, čo mal a zíde zo scény. Buď zostane, ako sú teraz Gréci, hej, alebo Egyptiania stále, ale dá sa povedať teraz bez urážky, že sú až tak za zenitom, ako keby. Vy viete, čo tým myslím, že nie je to zhadzovanie toho národa, ale ako keby ich zlatý vek už prešiel. A toto niečo podobné, ako by nastalo teraz u nás. Že to dieťa
nepotrebuje toľko, nemusí toľko sa snažiť, nemusí sa zapreť, nemusí zaťať zuby a makať, nosí drevo, aby bolo teplo, nemusí pomáhať rodičom až tak veľa. A tak sa vytráca tá pevná vôľa. Teraz som odbočil úplne na dobro, takže takže tá pani mi toto napísala a mne sa to na druhý deň vrátilo. A ja som si tak vravel, že nečítam a nevie, ako to myslím, nemôžem v každom statuse všetko vysvetľovať, takže som v tej miery. Ale sa mi to vrátilo tretíkrát, vravím si, už to mám predsa vyriešené. A tak som potom spravil to, či sme na Šutovský vodopád, na výlet, a boli sme tam aj s kamarátom, čo tam mal dve detičky a ja som s nimi rozprával, asi takých 20 minút som ich zabával. A oni sa smiali a ja som robil šaľoviny, oni to majú radi a vznikla dobrá atmosféra. A ja som si povedal, na toto budem teraz spomínať. A vždycky, keď sa mi vrátila tá výčitka u tej čitateľky, tak ja som vždycky povedal, to už mám vyriešené a spomenul som si na tú chatu na tom Šutovskom vodopáde. A ja som tou situáciou premazoval to, čo sa snažilo vrátiť, ale už sa to potom nedalo. Takže som vlastne tým príjemným, keď som si hovoril, stojím za to, toto sa mi podarilo, toto som spravil dobre, som premazával to negatívne, ktorým by som sa mohol viniť, že ja som taký egoista, ja naozaj som asi už zmetený v tých svojich názoroch a podobne, tak som vlastne tým, to som si vyriešil a potom sa dával do popredia to, čím som sa u odzoka chválil. A tak, ak si všimnete, tak zase rozprávam o tom istom, že ten človek môže pracovať s tým, keď bude vyzdvihovať to kladné a to nedobre, nie že by nechcel vidieť, ale ho pomenuje, vyrieši a potom si bude viacej všímať to pozitívne. A tak sa bude meniť aj jeho svet. Vydajte sa na pozitívnu cestu svojho ja s Pavlom Hiraxom Baričákom a Šlavikárom šťastia. Dneskašia relácia je vedomá na práci s myšlienkami, úplne na tej molekulovej úrovni, že postrhnem, čo ma zraňuje, nazvem to, vyrieším to, porozprávam sa so sebou alebo s niekým, komu dôverujem, alebo psychológom, a potom to vlastne zo seba dám preč. Psychohygiena. Nadmerné premýšľanie vedie k negatívnym myšlienkam, hej? Ono svojím spôsobom hľadať mier a pokoj neznamená, že sa budeme vyhýbať problémom, tvrdej práci, hlučným ľuďom a podobne. Nakoniec, keď sa človek stíši, on sám bude o telo, bude unikať od takýchto vecí, to áno. Ale verte tomu, že stíšený človek dokáže byť pokojný aj v týchto veciach. To znamená, keď on má mier v srdci, tak on, jemu to nebude vadiť, keď bude medzi na námestí v demonstrácii, tak on bude pokojný. Takisto, keď som spomínal, že šťastný človek bude šťastný, aj keď nebude mať peniaze vo vrecku, a nešťastný bohač bude nešťastný aj na najkrajšej pláži sveta, aj na najkrajšom kopci sveta. Takže ak necháme tú myseľ nekontrolovane rozmýšľať, tak proste začne vymýšľať myšlienky, začne tápať, blúdiť, vracať sa hore dole a nastane chaos. Hej, potom takémuto človeku poviete, že nech skúsi na pár sekúnd len tak sedieť a nerozmýšľať a zistiť, že to nedokáže. Takže je dobré zistiť, že ako rozmýšľame, na čo myslíme, aby sa nestalo to, že sa tá myseľ stane našim väzením. Je veľmi dôležité zamerievať svoju pozornosť na tie kladné stránky, na samých. Mám tu napríklad otázočku od čitateľa. Ako neprijímať negatívnu energiu ľudí, ktorú od nich cítim a spôsobuje mu veľakrát aj bolesť? Nejdem tu narozvádzať tú citlivosť, senzibilitu na druhých ľudí, takisto ani nejdem rozvádzať nejaké tie techniky, ktorými sa dokážete obraniť a uzamknúť, ale skôr môžem uviesť taký príklad, ako to môže fungovať, že niekto vám, proste, tu mám druhú otázku, to bude asi lepšie. Manžel sa stále vychvaľuje, že je najšikovnejší, najmúdrejší, najzdravší. Cítim sa pri ňom menej cena. Ako mám postupovať? No to je proste to, že keď ten muž si týmto hojí to svoje zranené sebavedomie a tak vlastne sa vychvaľuje, že on je najlepší v niečom a stále sa dáva do popredia, čím hovorí, že vo vnútri sa cíti v úzadí a vy tým jeho posolstvám uveríte, tak naozaj to môžete vstúpiť
potom do nového dňa s tým, že ste nešikovná, že ste hlúpa, že to a to neviete. A potom, keď tomu začnete vo vnútri veriť, tak sa môže stať, že to začnete vyžarovať a potom sa stane to, že vám to povie aj šéf. Povie, ale čo si ty, dneska ti to nejak nezapaľuje. Hej, že čo si mala ťažký deň včera a zase sa vám to bude podvedome vracať, že no jasné, ja som neschopná. A tým viac, čím tomu uveríte, tým viac sa vám tie veci budú stávať. Tým pádom vás to začne ešte viacej gňaviť. Ono je to taká tá nepríjemná matematika, že toho, čo sa chcete zbaviť a čoho sa bojíte, tak to sa začne násobiť. Takže ak máte problém napríklad splodiť dieťatko a začnete chodiť s tým k psychologovi, k doktorom a stane sa z toho problém na viac ako pol roka, rok, rok a pol, tak potom to už bude problém v hlave. Pretože vy to budete, potom budete na to tak často myslieť a tak si nebudete veriť, až to začnete naplňať. Dneska mi volala kolegyňa spisovateľka, kto to môžem nazvať, nepoznali sme sa, a ona proste vravela, že ako má promovať knihu. Že už je zamotaná do seba, že vytlačila nejaký 2000 kusov, ale predala len 300 a že čo má ešte ďalej robiť. A ja som mu tak počúval a po 5 minútach som jej hovoril, že no ale už vidím, že si z toho sklamaná, že si mala veľké očakávania z tej knihy, teraz šťastí vidí, že si spravila maximum a že chce spraviť ešte viacej, chceš najať nejakého PR manažera, dať mu neviem koľko tisíc eur, že ti to bude promovať a robiť tú reklamu a vlastne sa chceš naučiť, ako promovať knihu a začínaš viniť samu seba. Začínaš neveriť tým ďalším dielom, ktoré majú výjsť a tým pádom začínaš bortiť tú samotné, tú vec, ktorú si stvorila. A je to proste o tom, že ten človek, ktorý získa ten odstup, tak si povie, pre tento produkt nový, ktorý som priniesla na svet, som spravila najviac, ako som mohla. Ubehli 3 mesiace, už s tým aj tak viacej nespravím. A ja som získal také ponaučenie, že každý ten produkt, ktorý človek vytvorí, aj jedno, či vytvoríte nové topánky, alebo naučíte dieťa básničku, alebo vy zložíte nejakú pieseň, tak má nejaký náboj. A ten náboj je už daný. To znamená, vy to môžete len uviesť do sveta, dobre je nezanedbať základné veci, že prísť ním vhodný čas, to znamená novú pestičku nezačať promovať 24.12., hej, lebo popretí tú základnú vec, že sa nedostane k ľuďom a spraví to promo, ktoré sa má, uviesť nejaké statusy, zaplatiť nejakú reklamku, hej, zabezpečiť distribúciu, promovať tú knižku 2-3 mesiace cez svoje sociálne siete, alebo cez reklamy, alebo cez platené, ja neviem, služby, nejaké agentúry a potom to proste už nechá tak. Potom si nevyčítať, že čakala som, že predám 3000 a predala som len 1000. Ono to viac nepôjde. Potom budete do toho sypať čoraz viac peňazí, ale aj tak tú vec nepredáte viacej. Toľko, koľko dodáte, tak toľko, už sa vám ani toľko nevráti. A to vám presne hovorí, momentálne vypršal potenciál pre ten produkt a je dobre sa prestať trestať. Takže ja som jej hovoril v prvom rade, musíš zmeniť naladenie, lebo ty už tomu neveríš, ty sa viníš, že si preto spravila málo, knižka je vonku a ty sebe nakladáš, že si niečo spackala. Ale tomu tak vôbec není. Tá práva miera je v tom, že spravila som všetko najlepšie, ako som spravila a teraz sa sústredím na vydanie toho druhého dielu. Budem racionálnejšia, nevytlačím 2000 kusov, ale len 1000, pretože dotlačiť knihu hocikedy môžem a spravím, vyberem dátum, dohodnem sa napríklad s firmou Martinus, zabezpečím promo a spravím to takisto, čo najlepšie, ako to len viem. Preto si treba všímať, že či sa tá žena, vraciam sa k tej otázke, že ten muž ju zhadzuje, že je najšikovnejší, najmúdrejší, najzdravší, čím potom je vlastne jej hovorí, že ty sa stravuješ zle, ty si menej šikovnejšia, ty si menej vzdelanejšia a potom to proste môže byť. Takže tieto myšlenky škrtnúť sebe. Ja som múdra na ten svojej úrovni, na ktorej som. Mám tieto a to vzdelanie, v tej oblasti som sa zdokonalila na amatérskej úrovni, robím to rada, viem, čo dokážem, viem, čo som spravila, viem, aká je moja cena. To znamená ukotvovať sa cez tie afirmácie a cez to zmýšľanie a povedať dosť. Tieto veci už nebudem v sebe ďalej púšťať. A je veľmi dobré aj takémuto človeku, ktorý vlastne robí iba to, čo mu dovolujete povedať, milý môj, prestaň ma prosím ťa zhazovať, že som hlúpa. Hej? Ja nie som síce múdra tam
ako očistiť a nabrúsiť kosačku a ako tam doliať benzín s olejom. Ja to proste neviem, není to moja oblasť. A tak ťa poprosím, nesprávaj sa ku mne takto, takýmto spôsobom. To znamená, to zdravou cestou psychológie povedať, nerob to, ej, sme tu na to, aby sme si pomáhali, nezadzuj ma. Nezadzuj ma, nerobí mi to dobre. Rozprávam ti o mojich pocitoch. A tým vlastne môžete zastaviť prienik tých jedov od tých ľudí, ktorí sú vo vašej blízkosti. A to je, často dostávam tú otázku, ako vlastne zastaviť tú rodinu, alebo toho partnera, alebo manželku, ktoré sú tí negativisti a ktorí to majú chytené od svojich rodičov a že je to veľmi nepríjemné. Áno, je to pravda. Ako. Lebo potom vlastne vznikajú tie myšlienky u vás v hlave, vznikajú tie kotvy a vy máte ísť do práce, ale namiesto toho idete po nejakej hádke a rozmýšľate nad tým, že vám povedal partner, že ty a ta skončíš v pekle za to tvoje správanie a ty si neviem aká. A vy s tým idete a vlastne v tom rade nechápete, ako vám vlastne môže váš partner, ktorý má s vami stáť a budovať budúcnosť, povedať niečo také zraňujúce a ponižujúce na tej energetickej úrovni. A to vlastne hovorí o tej vašej sile, o tom vašom obranom mechanizme, nakoľko viete uniesť tú zlobu, hnev, výčitky tých druhých ľudí. Keď už som spomenul tie sociálne siete, môžem povedať, presne minulý týždeň ďalšia autorka, ktorej som dokonca vydal jednu knižku, ale nie posledné dve, napísala status na Facebooku, že už vlastne nevie uniesť to závidenie, tie negatívne reakcie, to očierňovanie a to premazávanie skutočností na jej osobu a že vlastne odchádza z tej sociálnej siete. A ja som jej na to napísal normálne verejne na prednú stránku, že keď odtiaľ to odíde, tak niekde inde sa jej to zase stane. To znamená, prečím uteká, tak tam to sa má naučiť. To znamená, ona sa má naučiť povedať tomu človeku, nerob to, hej, klamal si. Toto nebola pravda. Dokonca mám známeho, ktorého napadol jeden človek na Facebooku a veľmi škaredo mu nadal a dokonca verejne. A on normálne dal na políciu a vysúdil z neho 2000 eur. Hej, toto už je zase cesta, ktorú ja zase necítim, ale ani vám ju nedávam ako návod, ale on jasne tvrdo stanovil hranice a povedal mu, ty si mi tu nadal, škaredo, vulgárne, hej, a ja ti hovorím, nerob to, lebo nebolo to pravda a ty budeš za to niesť následky. Hej, ale vraciam sa k tej autorke, ktoré som proste hovoril, to je presne o tom, že musíš pochopiť, že ľudia závidia, že ľudia tým, aby ťa dali dole, lebo vidia, že si úspešná, že sa ti darí, tak oni budú vymýšľať, oni budú klamať, oni budú zhazovať, oni budú poza chrbát tvoj písať a to je proste to, že musíš ustať túto situáciu. Musíš vidieť, že máš tam, čo ja viem, 5000 fanúšikov, z toho 98% reaguje veľmi dobre a z toho sa tiež, za to sa pochvál, to si vybudovala ty. Títo ľudia ti veria, títo ľudia zdieľajú tvoje názory na svet. A to, že sa nájde 2-3% ľudí, ktorý sa voči tebe postaví, tak je to úplne normálne, pretože nie každý môže súhlasiť. Nie každý je vychovaný slušne a nie každý to vie povedať normálnou formou. To znamená, ľudia to väčšinou robia zákerne. Hej, ohovárajú, intrigujú, robia to tak, aby zamazali stopy, že oni vlastne nerobia nič. Hej, oni to len hovoria druhým a tí druhí za nich boxujú. A oni sa zdajú takí, že sú neutrálni, alebo ako to mohol tamten, ale pritom to vyšlo z nich. Určite ste sa s takými ľuďmi stretli, ktorí ohovárajú, hej, a ohovárajú všetkých. A môžete si byť istí, že keď vy tam nebudete, tak môžu budú ohovárať vás. Preto hovorím ľuďom, že nech sú čo najviac neutrálni. Ježiš Kristus, ak to môžem tu nacitovať, povedal, že hovorte áno, nie. Všetko iné je úzokát od diabla. Hej. Ja to síce nechcem takto radikalizovať, hej, že všetko ostatné je niečo zlé od zlej síly, lebo nie sú zlé a dobré síly, ale iba sú. Ale v tej múdrosti je veľmi veľa povedané, že pohovorte iba áno, nie. Hej, to je to rozhodnutie sa. Rozhodnutie nie. Rozhodnite sa áno, povedzte áno. A ľudia si nevážia to slovo. Hej. Je to dar od prozreteľnosti, že vedieť pracovať so slovom. Ľudia rozprávajú veľmi veľa. A rozprávajú veľmi ľahko vážene. Neuvedomujú si, že sadia semená, hej, že ktoré raz vykvitnú a prinesú nejaké plody. A ako náhle je tam nejaká nevraživosť, ako náhle je tam nejaká hanenie, tak to všetko raz budú musieť zožať.
Pretože keď druhým uberáte, sebe uberáte. Keď druhý bijete, tak toho keby ste seba bili v budúcnosti. A ono je to veľmi si dobre uvedomiť, že je vo mne nejaký takýto negatívny program a dať ho preč. Trošku som odbočil, ale je dobre pospomínať aj tieto zdroje vlastne, ako vznikajú potom v nás tie negatívne pocity. Môžu vznikať tým, že sa zrodia vo vnútri nás, a to sme už potom teda veľkí negatívni čarodejníci, alebo ich do nás skladajú druhí ľudia. A väčšinou sa to deje tým variantom B, takže preto som spomínal tých ľudí, ktorí to robia ako bežne. A potom tí ľudia, ktorí boli naučení byť dobrí a rozdávať to dobro a nevedia sa brániť, tak potom trpia. Potom vznikajú tie sadenice, ale v ich hlavách, a potom to oni omielajú v sebe a potom sa ničia. 2-3 dní sa dávajú dole sami seba, pretože stačilo semienko a oni zbúrali samých seba. A pritom mohli žiť pekné 3 dní. Šlabikár šťastia s Pavlom Hiraxom Baričákom. Vaša cesta k znovu objaveniu vlastného ja a spokojnosti. Nadviažem na prechádzajúci vstup. Otázka, nechápem, prečo som osobou, cez ktorú si niektorí ľudia riešia spory v škole, dokazujú si svoju pravdu len na mne, aj keď to pôvodne adresujú kolektívu. No to je to, čo som spomínal. To, čo ľuďom dovolíte, tak to si budú robiť. To znamená, kým sa neozvete, tak budete ten hromozvod, ten tá obeť a tí, ktorí vám budú proste oblížovať. Keď sa neozvete, nebude vám dávané. Hej? Jedine potom je ten opak, že naozaj sa už musíte prehupnúť do toho dobráčiska, že vám budú ľudia tak to z vás cítiť, že vám budú sami dávať. Hej? Ale ak to bude všetko hrané a to niečo medzi tým, že ak tam bude tá ľútosť a tá obeť, tak do vás budú kopať. V preklade bude ten prozreteľnosť sieť z obúce a zmen sa. Hej, povedz nie, mňa to bolí, povedz svoj názor, svoj postoj, svoje myšlienky. Nechaj to len tak. Alebo potom to bude tento medzištádium k tomu, k čomu kráčame. Ako sa zbaviť účinne bolesti a zranení z minulosti z detstva? To som tu už veľakrát rozoberal a vlastne to nadväzuje na to, čo rozprávam. Takže povšimnúť si, hej, že kto mi blíži, ako, čo ma bolí, ako sa vlastne bránim, čo sa deje vo mne. Dneska som sa tak snažil zamerať prste na tom, že čo sa deje vo mne na tej myšlienkovej úrovni, že koľko veľmi to ja násobím tým svojim postojom. Že napríklad nikto nerozpráva. Hej, aj tamto môže prísť zvonku ten granát, on do dunka vybuchne a ten človek si nosí vo vnútri seba to všetko. Hej, že hej, to, za to môže on, alebo niekto mu povie, no tam ťa ten okradol a to vôbec nevie, že si mal pýtať to a to. Človek to nepovie. Ja nosí to v sebe a hovorí, kurňa, fakt, on má pravdu. Ja som vtedy bol okradnutý, mal som pýtať viacej za ten pozemok. Ja som to vtedy predal. A potom ten človek si to vie aj rok, dva pripomínať, ako veľmi sa dal oklamať a akí sú ľudia zlí a čo na ňom spravilo za podraz. Ale je to presne o tom, že ten človek, ako to v sebe nosí, tak je to ten kurz asertivity rýchly, hej, že dvine telefón a povie, vtedy a vtedy som ti predal pozemok, povedal si mi, že to je aktuálna cena, ale ty si ma vlastne oklamal. No tak ti chcem iba povedať, že mám z toho zlý pocit, viem, že sa to nedá vrátiť späť, viem, že ťa nemôžem žalovať, zmluvu som podpísal, ale chcem ti iba povedať, že už ti nedôverujem. Hej? A keď to takto poviete, tak veľmi si uľahčíte. Lebo aj tomu človeku poviete, už nie som len taká ovca, už rozmýšľam a už ti nebudem až tak veriť. A to môžete. Môžete zo svojho života nieže vylúčiť, alebo prekliať, alebo dať preč nejakých ľudí, ale proste môžete povedať nie a nemusíte sa s nimi stretávať. Aj to som tu už rozoberal. Píšete, rozprávate o afirmáciách, môžete mi povedať, čo majú obsahovať, môžu sa hovoriť každý deň tie isté, stačí jedenkrát alebo trikrát povedať, musia, alebo musia mi to sformulovať iný, aký má byť ich obsah. No, ja nie som taký, aby sa tu narobila z toho nejaká veda z toho. To znamená, človek, ktorý sa nevyzná v tejto psychológii, tak to veľakrát robí, ani o tom nevie, že to tak funguje. To znamená, zhrnie to zo stola a povie, teraz budem radikálnejší, že to je taký debil, ten na mňa to a to naklamal, už si ho nejdem všímať, hej, ja som šikovný, som v tomto dobrý a hotovo. A to je vlastne tá mantra, som šikovný a dobrý, hej, a ten človek si to povie. A keď si to chce posilniť, tak on presne hovorí aj nahlas, ja som v tomto šikovný a dobrý a ja viem, čo dokážem. A tým pádom sa posilňuje. A to sú tie mantry. Takže keď aj idete, alebo tie afirmácie,
Hej, že má to byť myšlienka v prvom čísle, že ja. Hej, ja dneska zvládnem skúšku. Dneska zvládnem, alebo dokonca sa to má hovoriť, že už to akoby bolo zvládnuté. Hej, takže môžete s tým pracovať i vy ste ten čarodejník, ktorý to môže tvoriť, takže ja nie som ten, že nejaký guru, ktorý má rozdávať nejaké čarovné vety. Hovorím ľuďom, že každý z nás sme iný, každý máme tú svoju inú podstatu, že to, čo platí pre naše telo, neplatí pre druhých ľudí. To, čo platí pre našu dušu, tak to neplatí pre druhých. Mám dojem, že minulý týždeň som bol s Maťom Brunskom, bretarián z Banskej Bystrice, aj keď on sa nenazýva bretariánom, dvakrát do týždňa je, a on strašne pekne mi hovoril, že on ľudí odhovára na stravu, prejsť na pránu, že kým to nemajú vyriešené v hlave a že každý je iný, že on neuznáva tie prechody, tie školenia, že za 3 týždne niekto za nejaký poplat peniaze ich prevedú na ten život bez jedla, hej, ale teraz môžete hovoriť, že som šarlatán, lebo ja na toto verím, ako ja si myslím, že za 100 rokov to bude bežná záležitosť. Takže, a on pekne hovoril, ja odradzam od toho ľudí, že nerobte to, môžete si uškodiť. A to je veľmi dôležité. Preto ja ľuďom hovorím, že keď niekto robí 7 alebo 14, 21 dňové pôsty, tak ten človek, čo s tým nemá skúsenosť, tak nech to nerobí. Aj keď niekto nevie, niektoré veci sú mu nesympatické, tak nech to neskúša. Ak sú niekomu nič nehovoria tie afirmácie, tie posilňujúce myšlienky, ktoré si môže vytvoriť alebo niekde načítať z pekných knížok a nejaká sa mu hodí, tak si ju naozaj môže opakovať. Ráno, na obed, večer, alebo pre tou skúšku, alebo pre tou, kedy pôjde pre tú komisiu, alebo pre nejakou tým dôležitým rozhovorom s niekým, kedy vlastne posilní svoju vnútornú silu. Ale ak tomu neveríte, tak to nerobte. Spravte to, čo vám robí dobre. Ešte môžeme stihnúť jednu otázočku. Keď mám odhalený program, ktorý sa mi opakuje, ako s tým pracovať? Vyskúšal som veľa vecí, ale stále to ešte nie je odstránené. No, není tu napísané, že o aký program sa jedná, ale ono to nejde všetko hneď. Preto aj ľuďom hovorím, že tá trpezlivosť je a to prestať sa viniť a neponáhľať sa, že ono to nepôjde hneď. Minulý týždeň som mal konzultáciu s chalaniskom, ktorý bol dokonca už aj súdne trestaný a bol aj vo väzení. Bol agresívny, vždycky si vypije a potom sa nepozná. Hej, potom ide do bitky a vzniká z toho nepríjemné následky pre jeho život. A tak logickým rozmýšľaním sa proste dostali tomu zhorcu, nič svetoberné sa mu nehovoril, že vlastne v prvom rade bude musieť obmedziť ten alkohol, pretože ten je ten spúšťač, že nie všetci ľudia si týkajú s tým alkoholom. A takisto som mu hovoril, že to je základné veci, že sa mu to nemusí podariť na prvý krát, že nech skúsi. Ako, hej. A on to hovoril, že tieto veci, čo mu hovorím, že mu nepovedali žiadnych tých liečebniach, že bol na 5 liečeniach. A ja si myslím, že toto tam snáď hovoria, hej, že neponáhľať sa, neviniť sa, odpustiť. Hej. Tí ľudia väčšinou vinia druhých ľudí, čo som sa aspoň ja stretol v resocializačných zariadeniach vo väzeniach, a tým pádom sa nemôže dostať odpustenie im a nemôže sa dostať tomu základnému jadru, čo im tá skúška má povedať. To znamená, je dôležité odpustiť druhým ľuďom, prestať druhých ľudí viniť. A on nevinil druhých ľudí, ale vinil seba. A to je presne podobné, buď to ide von alebo dnu. Takže povedať si, áno, v tomto som zlíhaval, pokúsim sa o to. Pokúsim sa spojiť sa s nejakým psychologom. Pokúsim sa robiť veci, ktoré ma budú podopierať. Pokúsim sa stretávať s ľuďmi, ktoré ma budú v tom držať, aby som nešiel na to pivo. Pretože on vravel, že potom nevie kontrolovať to pitie. A to bolo veľmi pekné, že ten človek vedel hovoriť pravdu o sebe. Hej, že neklamal, a to je dôležité. Hovoriť si pravdu a vedieť, že to a to je to tak, pretože nejde vlastne vôbec o mňa. Hej, my sa porozprávame a ten človek odíde do svojho mesta a odíde aj so svojím chybným programom. To, čo sa ma pýtal teraz ten čitateľ, čo som čítal z toho papierika, že ako pracovať s tým programom. Takže niekedy sa tá nedobrá vec, ten nedobrý rituál, ktorý sme zdedili možno z minulých životov, možno z detstva, že sme si ho vypestovali, zbavuje postupne, hej? Že sa to odbaľuje ako banán, šupka po šupke, že spravíme možno 60%, potom za 5 rokov zase kúsok z toho, až kým budeme umierať a povieme, veď ja na to už netrpím, veď ja som to naozaj vyčistil. A
tam je aj presne to, čo som už spomínal dneska, že čím viac človek sa snaží a prepína tú strunu, tak tým sa mu to začne zastavovať. Takže taká ten nadľad, tá ľahkosť, to nesúrenie sa, to nespraviť to hneď, je veľmi, veľmi dobré, ako keď človek k tomu takto pristúpi. Takže taká tá nejaký ten zlatý stred, ani nebyť lajdákom v tej veci a naopak nebyť ani ten, čo sa tak zaťažuje, že dosiahnuť to je hneď na 100%. Hneď dosť na 100% sa stať úspešným spisovateľom a hneď na 100% zbaviť sa závislosti na alkohole. Niekedy to ešte nejde. Každý sme iný. Niekto vie prestať fajčiť silou vôle, niekto silou racionalizácie a niekto s tým bojuje na 17 krát. Sme ľudskí, máme ľudské tela a tým pádom sme slabí, ako, hej? Na druhej strane veľmi silní. Verte si, je to veľmi dôležité. Každý z vás je ten najväčší čarodej, má to v sebe. Má to zakodované, ako zvíťazí nad tou vecou. Tou vecou, ktorá sa nám nedieje náhodou. Že nás ľudia ohovárajú, že nás ľudia okrádajú, že nás ľudia špinia, že máme nejaký zlozvyk, že sa za niečo viníme. To je proste to, že sme niečo spravili tisíckrát a vznikol z toho program. Že sme sa nejak chceli zachrániť a teraz je to tak. Takže príjemné počúvanie ďalšej časti.